Klapka, kamera beží. Tak môžeme tlieskať, ale... Dobrý večer, vítame vás na našom flautovom minikoncerte a zahráme vám 3 pesničky. Prvá pesnička, 3 pesničky dvojhlasne vám zahráme a 4. pesničku sa Saška naučila ešte včera, tak tu vám potom zahrá ešte Saška. Takže prvá pesnička sa volá Bola babka. 3, 4. Bola babka, malica. Čierny Ján. Nachystáme sa. 3, 4. Čierny Ján. Pesnička sa volá Kohutík Jaraby. 3, 4. A ešte Saška sa rozhodla, že nám zahrá novú pesničku, čo sa čerstvo naučila. A pesnička